Poďme tu doprava, dobre, skúsime prejsť. Teraz tu za týmto. Teraz poďme, hop! Hop, do tohto malého. Hop, hop, zakontruj. Tak, neboj, neboj, otoči nás. Dobrá, dobrá. Nabrať pádla do vody, tak, to je ono. A ideme. Tak. Ale tam na začiatku bola malá voda, my sme tiež breli. Toto lepšie tiskalo. Zaberete troška. Tak, ešte. Dobrá, teraz ideme vľavo. Ideme stredom. Tam je nejaký strom, poďte. Vľavo je strom, musíme ísť stredom. Pripravte sa, poďme, ideme. Dobre. Dobre, no. Tak. Tuto je aha, strom cez vodu tento. A nie, už je prepilený, dobre. To nebolo vidno. Ale aj tak je to tam na česno. Pre istotu. Čo? Trúj, hej. Mali by byť aj hlavátky. Ja som ani rybár, ale som to počúvam. Sami vidí. Tak, do hlava pôjdeme, áno. To ono spraví veľa, keď sa zaseknete. Prepač, nechtiac. No, poďme zabrať troška. Pravá trocha. Poďte, obidvaja. Hop, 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 hop. Dobre, ešte 3-4, zakontruj. Hop, teraz. A pravá zabere. Tak, ešte. A teraz zabrať. Hop, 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 zabrať. Poďme, hop, hop, lebo pôjdeme cez toto. Dobre. No. A tesno. Lebo no, naberá, len sa rozširuje. Korito. Ono tečie kade, tade, už potom má. Treba vymáchnuť viacej vody a vtedy je to ešte lepšie, no. To úplne iné ako. No.
Aj Vág, aj Hron, jasné, Orava. Troška zaberte, poďte trocha, hop. By sme tu ostali vpravo, hop. Hop. Dobre, dosť. Dobre, ideme, pôjdeme na breh, na ľavú stranu skúsime. Lebo je tu strom ponad vodu. Na ľavo pôjdeme, na ľavo. Stredom prenesieme. Pozrieme, či sa tu nedá ísť. Nedá. Nedá. Tuto v strede zastavíme a obídeme to. Nie, tam nebudeme. Tuto teraz. Otáčam. Tak. Dobre, vystúpiť. Pádla držať. A obídeme vnútrom. Tá je to hneď tu. Tu. Máme čas. Tu poďme, tu. Poďte tu, tu ideme. Tam, tu, tak je. Tak mi daj rap. Pusti mi rap. Tak, pusti ešte. Dobre. To by nešlo, no? Ako? No, sami väčšinou. Poďme hneď. Poď tu. Poďme do tejto tichej vody. Riadny. Hore. Otoč. Tak otoč. Ešte. Tak. Hej. Dobre, pohode máme. Máme kedy. No, ešte máme za 20 minút. Teraz tam na tú skalu brutálne tlačí voda. Tam si zabereme teraz, čo je tuto na ľavej strane. Ten pier taký. A hneď za tým sú riadne vlny. Takže tam musíme sa troška dostať.
tlačenka na skalu a vlny. Sú, S, M, koľko? To je, myslím, že S, M a L.